Čaute kamaráti, vítajte v nových Zolidays. Práve sa nachádzam v Bratislave na Zlatých pieskoch na Wake Lakeu. Budem dneska testovať nový Dirty Wakeboard od Livy Sporno a zároveň tu prebieha Wake Skate Session od Zuzky Vráblovej. Poďme na to! No je to vlastne podobné ako montovať snowboard, just to dlani. Vymeriavaš? Tak si snowboard viac montujem. Mnoho lepšie oproti snowboardu sú tu iba dve šrobky. Ja tu je 4. Tak nevieš, či treba robiť niečo s doskou pred prvým jazdením? Odšťať ju. Môžeš ty? Odšťať ju. Pokrsti. Man, living on the edge. Yeah. That's it. Dostal som approve od majstra. Toto je tá stará doska, ktorá je tak zošuchaná už po 6 rokoch a táto vyzerá úžasne. Táto doska vznikla v kolaborácii s OCB Factory a Patrickom Hanesom. Chalani z Livy Sporno mu spravili takýto nádherný dizajn, z ktorého mám aj ja veľkú radosť a môžem ju teda otestovať dneska, tak sa teším. Patrik je inak jeden z najlepších wakeboardistov a viacnásobný majster Českej republiky vo wakeboardingu. Takže verím, že doska bude tak úžasná ako on. Poďme na to. Oj. Change don't change like it used to. Who runs the roost round here? The coot's gone clear. Got the heart from the bass to the snares, but the word is what's keeping them here. Word to my peers. The work don't stop till the top. Think it's resting, but we're not. I spread the message and it's love. I get the S and the P and the R from above. I see the restless with the keys and the palm for the bump. A bit of grinding up the herb is what I'm on. Shouts go out to mums. This one is the icy one. Go get the long jumps. Pravdepodobne ma nepočujete, lebo ideme 30 km za hodinu, takto dvaja spolu. To skvelé, lebo máte parťákami do seba, vidíte z prvej línie ako dáva triky, ako tento. O tom vravím, ďalší. Joj, bomba. Been this way for years. Still they sending messages in bottles. Was this really meant or was it not for? Can't connect the dots, I got this smelly in my pocket, I forgot yo. Strictly high grade and that's the motto. Unless the plug is awful. Don't do OZs, not the other lab been left alone to be my own steez. Now they clock on, race to the bottom. I see it all, I know my options. Never gonna stop unless I often. Not Billy and Mandy, you're dealing with me and the beats, a different beast. Not feeling the average, I come with the elegant steez and do as I please. I am a mountain to a molehill, highlight of the show reel. Love me cause I'm so real. Gangsters, but they don't move like gangsters. Why do they walk like gangsters? A odišiel mi parťák, ostal som sám. No ja myslím, že máme natočené, čo to? Musím si na to troška zvyknúť, lebo tá doska je mäkšia oproti tej, čo som mal predtým, tak to cítim s mojimi 90 kg. Ale inak zatiaľ super, dobré pocity. Tak sme zajazdili na chvíľu, už som teda riadne unavený. Tento vek ma vždy prekvapí, ak to dá človeku zabrať po pár jazdách. What happened there? I don't know, I lost it. We were riding too long. Nice one. Fuck yeah, bro. Pozrite, koho som našiel. Zuzka Vráblová, organizátorka dnešnej akcie Wake Skate Session. Rada ťa tu vidím. Ja teba, ďakujem za pozvanie. Ja je to som skvelé rada, tu že si byť. prišiel takto nacítiť s nami atmosféru Wake Skate Session. Koľký to je ročník vlastne už teraz? Už to je 10. ročník. Wow, to je okrúhlice. Okrúhlice, Gratulujem. oslavujeme. Ďakujeme. 10 rokov. A ty si vlastne viacnásobná majsterka Slovenska a sveta vo wake skate. Koľko to bolo už krát, že si vyhrala tento titul? 6. 6 už, wow. Myslím si, že 6 to bolo, geniálne. hej. Ale Ako? preto to nerobíme, tento šport. No, Aha. akože, samozrejme, že sa teším z výsledkov, ale wake skating a možno aj takéto športy sú aspoň z môjho pohľadu stále možno o niečom inom. No jasné, tá komunitka, že? Toto ja tu cítim presne, nové že ste sa takto triky. stretli všetci spolu opäť. Áno, však aj včera sme mali ten challenge a vlastne pointou bolo to, že každý si tam dal ten
vieš, že ten svoj next level a vlastne áno, a podarilo sa, že 5 nových trikov alebo koľko a vlastne však sám dobre vieš, že čo ťa najviac teší pri snowboardingu. Nový trik. Nový trik, no. Nový trik a kamoši. Nový trik a ešte keď to navyše vedia kamoši, tak mimomori aký mám, ale Je. seriózne. To je super, no a mne sa presne páči tá myšlienka za tým, že dáš tých ľudí dokopy vlastne tým kempom. Plánuješ to aj organizovať do budúcna, alebo aké si plány? Uvidíme, no tak akože chcelo by to z môjho pohľadu, že ak akože napredovať zase nejako, keď to chceme organizovať ďalej. Uvidím, čo mi pôjde hlavou, aké budú príležitosti, čo sa bude dať, nedať robiť a podľa toho. Vždycky to tak pocitovo riešim, tak to musí byť od srdiečka, jak to cítiš, jaké sú nápady. Takže. Tak ja prajem ešte minimálne ďalších 10 ročníkov. Nech ťa to neopúšťa, nech máš stále taký obrovský úsmev na tvári. Uvidíme, že či aj o 10 rokov robíme ďalšie video. No jasné, no dúfam. Hej, chalani ma zobrali na čom na chvíľu. Ideme potočiť pár wake skateboardistov, tak dúfam, že natočím nejaké triky fajnové. World is looking different on the television. Switching through the channels got me getting tunnel vision. I've been reminiscing on times when we were children, running in the open, seeing colors where there isn't. See through my scope, you see the sky chrome. Skipping through my problems like I'm on a jump rope. Running for the green, got you blind on high hopes. All of these illusions so confusing, oh no. Zbierame wake skatistov, ktorí padajú. Ako si užívate wake skate session? To dobré? Počasíčko vyšlo. Don't believe everything that you see. Silicone trees, could they ever grow leaves? Don't believe everything that you see. I wanna be right here, right now. Right here, right now. Right here, right now. Ako nás normálne šnúrky viazala v takej rýchlosti. My sme tu sedeli do druhej. Díky. You in my pocket spot, yeah that's babe, need you every day. You like my oxygen, make it seem like the barging down. Got my heart no barging in, from the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up, break you in and break you out. In the end we gon' make a child, then we gon' hit the shower. Part 2 we don't need no pause. Here with Misty, we gon' get tipsy, don't need a power shot. Copy my steel, face this back, there ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars from a copy my steel, copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. Plastic bars from a copy my steel. Doska je vynikajúca, je troška mäkšia ako tu, čo som mal predtým. Takže je to hravšie na to džibovanie a je super na presy. Tak ma to baví a teraz je taká hladinka fajná, že nejazdí moc ľudí. Takže je to geniálne, som nadšený. Môj bráško! Tento blázon nejazdil 3 týždne, lebo si zlomil rebro a toto je jeho rozcvičková jazda po 3 týždňoch. Poď!
Čo ty môj? Ďakujem. Zabil. Viacnásobný či? Jednonásobný majster Slovenska v wakeboardingu Marek Kryš. Ty kokos, v tomto videu budú iba sami majstri Slovenska. Díky moc, bro. A ja budúci. Úžasné 2 dní na Wake Lakeu. Ďakujem pekne Wake Lake, že som mohol prísť. Takisto ďakujem Patrik Hannes za vynikajúcu dosku. Bavilo ma, aká je mäkká a hravá. A už teraz sa teším, keď najbližšie pojem znova na vodu. Díky moc, že ste sledovali toto video a vidíme sa pri ďalšom. Ahojte.